na začiatok sa nám môžeš trošku predstaviť, kto si, čo si, ako sa voláš, koľko máš rokov, čomu sa venuješ. Takže ahojte, volám sa Aďa, mám 30 rokov a už dlhšie roky sa venujem editingu. Predtým som sa venovala vlastne nahrávaniu videí na nejaké svadby, nejaké akcie, promo na reštaurácie, bary a tak. A posledný rok a pol sa venujem viac menej editingu čisto, pretože žijem v zahraničí v Maďarsku a týmto spôsobom nie som nejako v kontakte so slovenskou scénou alebo nejak tak. Takže v podstate som sa rozhodla robiť ten editing na diaľku, čo mi zarobí peniaze aspoň na moje živobytie. A týmto spôsobom nemusím nikde cestovať, nemusím míjať nejako extra peniaze na cestu, na ubytovanie a tak. A myslím si, že mi to viac vyniesie, ako keď som chodila natáčať tieto videá. Mhm. Dobre, super. Takže prvá taká možná otázka priamo na teba. Ako vyzeral tvoj život predtým, ako si sa pridala k nám do LLC? A ešte predtým mi ma zaujímalo, že kedy si sa to pridala? Rok dozadu možno? Alebo pol roka, tak nejak? Vieš čo, ja som sa pridala asi tak nejako v júni minulého roka, čiže pomaličky to bude asi rok. Mhm. A pridala som sa tam skrz toho, že som videla tie tvoje videá a nejak ma to namotivovalo a som si povedala, že možno, že v tej komunite stretnem aj nejakých takých ľudí zmýšľajúcich ako som ja a že dáme nejako hlavy dokopy a vytvoríme možno, že nejaký tím alebo nejakú spoluprácu, čo aj vyšlo a som za to neskutočne rada. No a predtým vlastne, ako som prišla do LLC, tak viac menej som sa nejakých 5-6 rokov hľadala, proste stále som vymýšľala nejaké nové veci. Skúšala som predaj pyrotechniky, bola som vo Faxcopy, proste robila som v rodinnom podniku, stále som sa tam vracala, potom som zase skúsila niečo iné, potom som išla robiť proste do jednej firmy, kde sme fotili detičky v školách na tieto fotoplátna a tak. A stále to bolo nejakým spôsobom predaj a nejaké foto, video, proste editing. Ale Mhm. mi prišlo, že proste stále, keď som pre nejakú firmu robila, že mi to tak nezarobí a ešte tým, že som musela ďaleko za tou prácou cestovať, tak polovica mojej výplaty proste išla na nejaký benzín, naftu, proste cestovanie, jedlo, Hej. prespávanie na hoteloch a tak. Takže mi to proste strašne veľa času aj bralo. A po tých rokoch som sa potom nejakým spôsobom našla som vlastne tento online biznis, online community a začala som sa viac menej pridávať do toho a tam hľadať vlastne tých ľudí správnych, ktorých by som ja potrebovala. Výborne, výborne. A čo bola taká tvoja motivácia najväčšia na začiatok, keď si sa aj chcela teda pridať k nám do LLC? Akože také tvoje prečo? Prečo si sa chcela pridať? Vieš čo, viac menej išlo o tú komunitu, pretože v mojom živote to bolo viac menej také, že proste boli to párty a také a stále som si všimla, že tí ľudia sa tak viac menej ťahali na mňa, že ma využívali a nejakým spôsobom ja som si to tak neuvedomila, ale už potom proste prišiel nejaký deň, kedy som to proste musela celé ukončiť a povedala som si, že proste sa musím sústrediť na seba a nejakým spôsobom som vlastne dostala sa k tvojmu videu a som si povedala, OK, viem editing, proste táto skupina alebo táto komunita mi to pomôže nejakým spôsobom vybudovať, aspoň na základe toho, že tam nájdem nejakých ľudí, fajn, ktorí by mi pomohli proste, buď im budem editovať videá, alebo proste ja im nejakým spôsobom viem pomôcť. A toto ma tak motivovalo k tomu a hlavne aj kvôli tomu, že proste nechcela som stále robiť pre niekoho a nebavila ma ani tá naša rodinná reštaurácia, proste stále tam byť. Zarobíš tam, ale nie toľko, aby si proste žil taký ten kľudný život, že stále si tam proste fyzicky musel byť a proste ja nie som ten typ človeka, čiže ja som chcela skôr taký ten voľný životný štýl a proste mať viac času na seba. Jasné. Takže čo to bolo také hlavné, že si chcela nájsť aj viac menej ľudí na takej rovnakej vlne a aj nejak viac menej speňažiť? Nájsť nejaký spôsob, ako speňažiť to, čo vieš a podobne? Hej, hej, aj v rámci tých ľudí proste, aj ten mindset tých ľudí proste spoznať nejakým spôsobom aj iných ľudí, ako boli proste moji kamaráti od malička, s ktorými som sa stretávala, takisto zmýšľajúci a nejakým spôsobom vytvoriť niečo, ale hlavne aj kvôli tomu, že vlastne ten čas, ktorý som ja trávila v reštaurácii, nahradiť vlastne tým, že
v podstate nemusím po večeroch alebo po nociach editovať teraz videá, proste mám čas Práca. ráno, zeditujem si a celý deň mám potom čas aj na svoj voľný čas. Čiže môžem chodiť do fitka, ísť bicyklovať sa alebo proste mať viac čas na rodinu a takéto veci. Mhm. Takže taký voľnejší čas, taká väčšia sloboda, tak že si Hej, viac taká väčšia pánov svojho sloboda. času a môžeš si aj uvoľniť niekedy čas, robiť si, čo chceš a podobne. Hej, A, hej. super, super. A keď ty teda začínala, a celkovo aj keď sa teda pridala do k nám do OLSI, tak podporovala ťa v tom tvoje okolie, alebo ani moc nie? Vieš čo, veľa ľudí ma ani nepodporovalo a niekedy ani moja rodina, pretože si povedali, že zase míňaš peniaze na niečo, čo ti proste fungovať. Ale ja som to proste nevzdala, ja som to proste vnútorne cítila, že toto je to správne, že jednoducho, OK, investujem do toho nejakých pár 100 eur, ale reálne som už cítila, že proste mi to niečo zarobí, hej. Čiže Mhm. musíš veriť hlavne sám sebe, pretože nikto iný ti nebude veriť a že ti okolie bude hovoriť niečo iné a ty sa proste nejakým spôsobom dáš na ich vlnu, tak ťa to nikde neposunie. Úplne súhlasím. A keď sme takto aj pre tých ľuďoch celkovo, tak bala si sa možno aj, čo si budú o tebe viac menej ľudia myslieť, keď si začínala? Vieš čo, už v tom štádiu, keď som už bola, vlastne, že som hľadala tieto komunity, tak už viac menej ani nie. Už som to tak riešila, že proste už mi je to jedno, kto si čo myslí. Skôr ten mladší vek, hej, keď človek sa ešte hľadá, tak bol taký, že čo si ľudia o ňom pomyslia, kde pracuje alebo čo robí. Ale už teraz to bolo také, že proste už som to chcela ja, neriešila som proste to okolie. Jednak som proste v zahraničí a nie som v kontakte nejak proste s blízkymi ľuďmi ktorými som vyrastala alebo tak, takže mi to bolo v podstate už No. asi tak viac menej jedno. Mhm. Čiže už si bola s tým taká odrovnaná, hej? Hej, Už si hej, to bolo úplne jedno. hej. Výborné. A keď si sa išla pridať, tak čo ťa tak definitívne presvedčilo? Bola si 100% rozhodnutá, alebo si možno ešte váhala? A ak si teda váhal, tak čo ťa možno tak potom 100% presvedčilo spraviť ten prvý krok a pridať sa k nám do LC? Vieš čo, ja som to brala viac menej za začiatku také, že buď risk alebo zisk. A ja som taký ten typ človeka, že proste v živote musíš niekedy zariskovať. Hej, nevieš niekedy, do čoho ideš, proste nevidíš tú komunitu vnútri, že čo sa tam deje, kto tam je, o čom sa tam bude debatovať. Ale v podstate, ak to nevyskúšaš a neuvedomíš sa tam vnútri, že proste je to pre teba, že si sa tam našiel, tak to nikdy nebudeš vedieť. Hej. Čiže je to také, neviem, krok do neznáma, hej. Tak by som to vysvetlila. Mhm. Ale už keď si tam proste dnuka, nie každý sa možno, že s tým stotožní, ale proste ja som tam našla veľa vecí, našla som tam to, čo som chcela nájsť, proste super ľudí, super komunitu stále, že jednoducho si tam píšeme do tých príspevkov a stále niekto na niečo reaguje, že je tam proste veľa ľudí, ktorí ti vedia pomôcť a zároveň vieš pomôcť aj ty im. Áno, úplne súhlasím, úplne súhlasím. Však to som už hovoril, to hovorím stále. To bol hlavný cieľ, proste vytvoriť taký priestor pre takýchto ambicioznych ľudí, aby sa tam našli, lebo reálne, keď sme mali však aj osobné stretnutia a celkovo, tak každý je úplne z celého Česka Slovenska proste takto niekde. Každý pomaly z iného mesta. Vlastne tí ľudia nemajú okolo seba nikoho, kto by ich podporoval, kto by ich chápal. Takže chcel som vytvoriť také miesto, aby boli tam spoločne ľudia na rovnakej vlne, aby si naozaj pomohli. Takže verím tomu, že sa podarilo. A Hej, hej, podarilo sa. ak si hovorila risk alebo zisk, tak čo to bolo? Tak to je tak, že proste niekedy, vieš, normálny človek, nie každý má možno, že na to financie zo začiatku, že proste nestojí to, že A 20 prepač, eur. prepač, prepač, asi si to pochopil inak. Ja som myslel tak, že čo to bolo? Bol to risk alebo bol to zisk? Či sa to Ja aj oplatilo? bol to viac menej zisk, no. A, dobre. A na základe toho teda, čo si, už si tam skoro rok, takže si tam dosť dlho na to, aby si teda vedela viac menej povedať svoj názor. Tak ako to celkovo hodnotíš? Celkovo Vieš čo, komunitu, školy, podobne jednoducho všetko, ako tam spoločne spolupracujeme a tak ďalej. Na základe tvojich... vieš čo, poslednú dobu som už na tých koloch nebola, lebo fakt úprimne som No, nemala čas, ale na začiatku ma to strašne veľmi nakoplo. Aj čo sa týka tých videí, proste ja som si pozerala tie videá na začiatku a ja už hneď po 4-5 videách, ktoré sa mi hneď prvé otvorili, ja som už mala viac menej tie skúsenosti v živote, hej, predsa nemám 20 rokov, čiže ja som to vnímala trošku ináč, ale aj stále človek sa má niečo čo nové učiť a proste mňa prvé 4 videá nakopli
A ja som veľmi rada za to, že som proste spoznala tam aj tohto Jakuba, lebo sme sa dali hneď na začiatku dokopy. Najprv sme si nesadli, proste sme sa hádali v komentároch a takto, proste v osobnom čete, ale nejako sme si našli k sebe cestu a fakt, že spolupracujeme do dneska, za čo môžem byť rada. A myslím si, že to, čo som investovala do tejto komunity, tak mi to vynieslo za ten pol rok o mnoho viac a za to môžem byť vďačná aj Kubovi, že sme sa takto dali dokopy a hlavne aj tebe. Čiže ja to berem z tohto hľadiska, hej, že v podstate, OK, dala som proste šancu tvojej komunite, ale zároveň som aj veľa získala. To veľmi rád počujem, to veľmi rád počujem. A keď sa pripojila také tie prvé dny, možno prvé týždne, ako si sa cítila? Aké si mala také prvé pocity z toho? Vieš čo, no zo začiatku to bolo také, že neznáme, hej, neznáma Len. komunita, proste nevedela som, že čo tam funguje, ako to funguje, že sa vlastne tie videá postupne otvárajú. Bola som do začiatku taká nedočkavá, hej, že kedy sa otvoria tie videá, proste, lebo ja som ten typ človeka, čo si chcem pozrieť všetko, keď mám ten čas. Mhm. A na začiatku som tam aj ja písala proste nejaké príspevky, spoznávali sme sa s tými ľuďmi, proste zistila som tam o pár ľuďoch veľa vecí, proste snažila som sa nejakým spôsobom nájsť ľudí, ktorí robia editing, robia sociálne siete, nejako sa s nimi nadviazať a nadviazať tú spoluprácu a to sa fakt aj podarilo, takže ja som za to akože veľmi vďačná. Výborne, výborne, to som veľmi rád. Takže, aby sme to mali takže úplne jasno, podarilo sa ti teda začať zarábať online, áno? Áno, áno. Výborné. A vieš sa s nami možno podeliť aj o čiastku? Ako hovorím každému, proste nechcem, aby si hovorila presnú čiastku, tak či iba, že či sa pohybujeme možno zatiaľ v stovkách, tisíckach, ako si na to momentálne. Vieš čo, ak to bereme za ten pol rok, tak je to už pár tisíc eur. Nehovorím, že je to nejako extra veľa, ale myslím si, že na začiatok pre človeka, hlavne pre mladých ľudí, ktorí napríklad majú školu a večer si začnú zeditovávať videá alebo robia tie sociálne siete alebo grafiku, tak myslím si, že si vedia pekne týmto zarobiť. Mhm. Super, super, super. A čo som sa to chcel opýtať, ty kokos? A jak si to myslel s grafikou? Lebo grafiku viac menej tam nerobíme, ale tak viac menej ty si robila grafiku, že? Hej, hej, ja som robila grafiku, ale ja to tak vravím všeobecne, že je to Hej, taká celkovo online všetky skily, práca, všetky vieš, že a tak ďalej. Hej, hej. hej, hej. Dobre, super, super, super. Úplne súhlasím. Lebo však reálne väčšina ľudí tam to robí či už popri škole alebo popri robote, takže 100%. Dobre, kde sme skončili? OK. A ako vyzerá tvoj život teraz oproti tomu, ako vyzeral predtým? Čo sú také najväčšie zmeny? Už sme to viac menej preberali, že ako vyzerá tvoj život predtým, ale čo tak si postrehla možno, že sú také najväčšie zmeny? No, akože moja najväčšia zmena od tohto roku je konečne to, že proste nie som závislá na tej svojej manuálnej práci, že nemusím tam vlastne chodiť a viac menej mám čas aj byť s rodinou, proste ísť s rodinou na tú dovolenku a myslím si, že aj moja rodina tým, že opustila tú prácu, tak viac menej majú ten dôchodcovský čas proste chodiť na tú dovolenku a vieme sa viac menej porozprávať aj cez deň. Predtým to bolo také, že proste celé dni sme boli proste spolu v reštaurácii, nikto sa s nikým nebavil, lebo proste plno roboty a človek prišiel večer domov a bol unavený, Áno. ale ja som to napriek tomu nevzdala, pretože som po nociach editovala tie videá a vedela som, že proste keď obetujem tomu, že pol roka, tak viem, že ma to posunie tam, kde som momentálne teraz. Výborné. A čo hovoríš teraz akože o tých rodičoch, tak teraz, čo si bola v Španielsku, bola si aj s rodičmi? Hej, hej, boli sme spolu, no. Tam ste boli ako dlho? Vieš čo, boli sme na týždeň a akože celkom mi to aj stačilo, lebo ešte není také viac menej teplé počasie tam. Tam ešte je také, no akože keď svieti slnko, tak máš tam pocitovo tých 22, ale není to nejako kúpanie v mori alebo v bazéne. A viac menej sme si to užili, no išli sme na tú Lasegradu a takto, takže viac menej tie turistické atrakcie. A bolo to fajn proste ísť s rodinou konečne niekde, lebo v podstate viac menej sme sa stretávali v tej reštaurácii, hej. A teraz to bolo trošku také iné, že každý sme si oddychli už. Výborné. To som veľmi rád. A mám tu ešte takú poslednú otázku viac menej na teba, konkrétne na tvoju cestu. Uh-huh. Zaujímalo by ma, na akú takú najväčšiu výzvu si natrafila počas tejto tvojej cesty a ako si ju prekonala, a teda samozrejme, či ti v tom LLC v nejakom zmysle pomohlo teda. Čo bol taký tvoj najväčší problém, nejaká najväčšia výzva, čo si mala na celej tvojej ceste?
Fú, tak asi môj najväčší problém bol ten, že nejakým spôsobom som sa nechcela ja sama pohnúť nejako ďalej. Proste stále som bývala vtedy na Slovensku vo svojom byte. Proste bývala som tam vtedy sama, lebo naši sa už presťahovali do Maďarska a stále ma volali, ale ja som vždycky bola taká, že proste kamaráti, kamaráti, stále som obetovala kvôli ním čas a jednoducho nejakým spôsobom ma to viac menej ťahalo dole, hej. Mala som vždy nejakú prácu, vždy som sa nejakým spôsobom vynašla, bola som kreatívna, či som chodila tepovať, proste robiť pyrotechniku a takto, ale nebolo to to, v čom som sa cítila ja tak komfortne. No a proste jeden deň prišiel proste taký zlomový, že už som mala asi toho všetkého plného zuby. A odsťahovala som sa proste k našim do Maďarska a odtedy som vlastne tu a zistila som, že tu mám taký kľudnejší život, aj napriek tomu, že proste sme mali veľa roboty, ale tým, že som nevenovala ten čas po večeroch napríklad, že s kamarátmi chodiť do barov, do klubov, do mesta bezvýznamne, tak mi to dalo ten viac menej ten čas, čo som sa začala proste venovať tomuto online biznisu. A to ma tak nejako vytiahlo vlastne z tej komfortnej zóny a som rada, že som vlastne tu. Mhm. Takže to viac menej, že si sa tak oddialila od toho zlého kolektívu, povedzme, Hej, hej? hej, hej. Výborne, výborne, to som veľmi rád. A teda pomohlo ti to, hej? Teda, že si sa trošku oddialila. Určite, neskutočne, akože ja som fakt, že za to vďačná, pretože keby som asi na Slovensku ešte teraz tam, tak možno, že by som si tieto veci neuvedomila a možno, že by som stále chodila vonku a toto všetko, čo tu je vlastne, tak by som proste nemala. No jasné, úplne chápem. Výborne, to máme viac menej všetko, čo sa týka konkrétne teba. Teraz by ma možno tak zaujímalo, čo by si ty osobne odkázala z tvojich osobných skúseností, celkovo z LLC, s komunitou, s kolmi a podobne. Tak čo by si odkázal ľuďom, ktorí stále váhajú pridať sa do LLC? Tak v prvom rade musia vedieť to svoje prečo tam chcú ísť a hlavne čo chcú vlastne v živote dosiahnuť, lebo to je asi si myslím to najdôležitejšie si uvedomiť ako pre seba samého, čo ty v živote chceš robiť. Proste nemôžeš sa pozerať na to, čo chcú druhí, že ti druhí budú hovoriť negatívne veci. Ty jednoducho to musíš proste jedným uchom dnu a druhým von, pretože ak budeš stále počúvať niekoho iného, tak proste budeš žiť život niekoho iného a nie seba. Absolútne súhlasím. A myslíš si, že to dokáže úplne každý? Neviem ti povedať, či to dokáže úplne každý, ale musí byť strašne preto podľa mňa zapálený a myslím si, že 80% ľudí preto není zapálený minimálne. Čiže ak naozaj niekto do toho chce ísť, tak musí ísť do toho proste naplno. No áno, 100%. Musia mať sebe taký ten oheň a chtíč naozaj si zmeniť život, pretože Hej, bez toho hej. nepôjde. Takže úplne súhlasím. Výborne, mám na teba ešte poslednú otázku teda. Čo by si ty osobne odkázala ľuďom, ktorí si myslia, že toto je scam? Alebo celkovo aj hejterom možno. Čo by si im ty odkázala? Vieš čo, tak veľa ľudí je, ktorí o tom hovoria takto a dostala som sa do kontaktu aj ja s tými otázkami, keď som počula od druhých, že proste táto komunita je scam a všetko. Ale ja si myslím osobne, že proste vôbec to není. Je to len o tom, že proste druhí počúvajú zase tých druhých a na základe toho si spravia vlastne od druhého nejaký svoj ohľadom tohto všetkého názor. Ale myslím si, že ak skutočne myslia hlavne na seba a fakt vravím, že sa zameriavajú na seba a investujú, risknú to a proste idú do tej komunity a naozaj majú to zapálenie pre seba, chcieť makať na sebe, tak myslím si, že tí ľudia si časom uvedomia, že proste to scam není. Výborne, som veľmi vďačný za tvoj názor. Takže reálne to mám všetko. Takže ďakujem ti naozaj za rozhovor. Verím to, že to Tá fakt maličko. pomohlo ostatným ľuďom, že ich to inšpirovalo. Ozaj, ešte som zabudol. Také nejaké tvoje tri najväčšie lessons, čo by si možno odovzdala ostatným ľuďom, ktorí začínajú, čo by im možno pomohlo, alebo čo sa pýtam ostatných ľudí. Môžeš to poňať aj takým spôsobom, že čo by si povedal svojmu mladšiemu ja, keby začínal tiež úplne od nuly. Chce sa niekam dostať. Tak zo začiatku asi hlavne všetko negatívne dať od seba preč. Naozaj, ak chce niekto niečo robiť, tak naozaj bude musieť proste vyjsť z tej komfortnej zóny
A všetky tie veci, ktoré sa mu možno, že v mladom veku zdajú, že sú to cool a neviem, aké veci teraz mladí robia, sa im zdajú úplne, že pozitívne, tak musia to nejakým spôsobom v sebe samom vyvrátiť a naozaj chcieť makať na sebe, pretože časom si uvedomia, že proste to není ich tá cesta, že ich to ťahá možno, že nejakým spôsobom dole a každopádne nikdy nie je neskoro, ale myslím si, že vždy je lepšie začať skorej ako nikdy. Výborne, výborne, úplne súhlasím. Máš ešte niečo možno, čo by si dodala? Alebo toto sú také hlavné body? Vieš čo, asi nie, no každopádne nech sa každému darí hlavne. Výborne. Dobre, Aďa, ďakujem ti za rozhovor. Keby hocičo, ty mi osobne píš. A OK, inak verím tomu, že konečne prídeš na osobné stretnutie, lebo plánujem to v máji, júni. no Takže, tak dúfam, že sa nám to už podarí. takže hádam, dojdeš. Však ešte si nebola však. No nebola som kvôli tej práci, vieš, lebo my sme stále Áno, robili aj soboty, nedele, takže viac menej to bolo také, no. no jasné. Teraz mám viac času, takže dúfam, že si nájdem na to viac čas. No to aj ja dúfam, takže hádam sa vidíme. Dobre, ešte raz ďakujem ti za rozhovor a vidíme sa na budúce. Ahoj. OK, za maličko, čauko.